Pani Anna Snopeková z dediny Kukučíno v okrese Levice nám napísala, že má doma stromčekové rýbezle. Každý rok ich strihá, no vyháňajú nové výhonky, ktoré sú veľmi dlhé, pripomínajú jej vrbu, ovísajú až na zem. Chce vedieť, kde robí chybu. Je treba povedať, či sú to čierne, červené, biele, alebo je to josta. Preto to hovorím, že rez robím podľa toho, na akom dreve mi tá rybezla rodí. Keď je to čierna rybezla, rodí mi na jednoročnom dreve. Akýkoľvek hlboký rez spôsobuje zníženie úrody až o polovicu. My, keď robíme pri čiernych rybezlách, skracujeme len takéto vrcholčeky, lebo tam spravidla na tých vrcholčekoch sa objavuje vožka. V tomto období je to už vožka v štádiu vajíčok. Pokiaľ by išlo o ten hlboký rez, treba si povedať jasne, že ho robíme okolo 15. marca, alebo potom ho robíme po zbere úrody. Keď to robíme v marci, tak sú tie prírastky ďaleko väčšie, ako keď to robím po zbere úrody. Teda prvá rada je pre ňu, aby to robila po zbere úrody. Po druhé, aby dbala na to, na akom dreve rodí rybezla. To je veľký rozdiel. A po tretie, aby obmedzila dusíkatú výživu a bude mať výsledky veľmi dobré. Pani Snopeková urobila zrejme chybu v tom, že robí príliš hlboký rez stromčekových rýbezlí a tie potom vyháňajú príliš dlhé výhonky, áno? Áno, v tom bola chyba. Príliš hlboký rez, potom nevhodná doba rezu a otázka výživy. Príklad veľmi dlhého výhonku máme aj tu na Joste. Má nad meter, takže majitelia podľa vás mali po zbere úrody niekedy v júni alebo v júli skrátiť výhonok, alebo následne potom až v marci urobiť hlboký rez, áno? Treba povedať jedno, vážení televízni diváci, že čierne rybezle, ako napríklad tu máme, a josty nám rodia na jednoročnom dreve. To znamená, tu nejaký hlboký rez je nezmyslom, lebo si zhadzujeme tretinu, niekedy polovicu úrody. Ale v našom prípade pestovateľka to hlboko zrezala a ten výhon má opravdu skoro 2 metre. Ten môžeme skrátiť, aby sme dostali tento tvar, kvázi taký akýsi kotol. To znamená, skrátim ho na vonkajšie očko, ešte má list, hovoríme o očku. A túto časť, vážení televízni diváci, neodhodím do kompostu, ale v dĺžke 18 až 20 cm rez pod, nad, o tom budeme aj hovoriť v budúcej relácii, napíchame do pôdy a zachránime si túto vzácnu jostu, ktorá je krížencom čiernej rybezle a egreša. Pani Snopeková má ten istý problém, to znamená príliš dlhé výhonky aj pri marhuliach. Aj marhule pripomínajú vrby. Bude to ten istý dôvod? Dôvodom môže byť vek stromu, mladý strom rastie bujnejšie, to je po prvé. Po druhé výživa, obmedziť dusíkaté hnojiva, prosím. A po tretie rez. My marhule režeme, ako aj ostatné kvoskoviny, po obrati úrody. A keď ešte predtým môžeme urobiť šitovres, keď sú tie mladé letorasty dlhé, ako ona uvádza. Niekedy to býva 50 cm viacej. Tam to skrátime o 1/4 a v nasledujúcom mesiaci júli až auguste mi vyrastú sekundárne letorasty, hovoríme tomu šitovres, ktoré majú nesmierny význam v tom, že sú mrazu odolnejšie. Na jar, keď prichádzajú mrazy jarné, tak tieto mladé letorasty, ktoré boli vytvorené následkom šitového rezu, sú odolnejšie a máme úrodu každým. V Kukučínove zrejme robili na marhuliach príliš hlboký rez, preto tie výhonky boli potom príliš dlhé a ovísali, áno? Je to ďalší bod, okrem tej mladosti, je to ten hlboký rez, ktorý by mali obmedziť. Nezabudnite na to, vážení televízni diváci, že marhula rodí na jednoročnom dreve. To znamená, musím v každom veku toho stromu mať dostatok mladých prírastkov a riešim to buď hlbokým rezom, alebo rezom kratším a samozrejme vždy využívam šitovres. Nezabudnite na to, prosím.